poslanec Dubkala. Ďakujem veľmi pekne za slovo. No, vážená pani primátorka, musel som sa prihlásiť v tomto bode, nielen ako predseda Komisie sociálnej a bytovej, ktorá sa bytostne dotýka aj tejto problematiky, ale ako človek, ktorý si síce za krátky čas, ale o to silnejšie a intenzívnejšie vážil prácu pána riaditeľa. Teraz už hovoríme teda bývalého pána riaditeľa, pána Poptrajanovského. A mám zo pár otázok. V prvom rade, dnes asi prvýkrát na vašu adresu poviem, že ste povedali nepravdu. Tak, to je pekné slovo. Nie je pravdou, že sa znížil počet klientov, pani primátorka, totižto počet je stále 150. Môže sa stať, že ste si pomýlili návrh koncepcie o zníženie kapacity s tým, aká je skutočná kapacita. Skutočná je 150 klientov, dokonca aj žiadosť o dotáciu na ministerstvo išla na výšku 150. To je prvá vec. Čiže toto by som nebral ako argument. Po druhé, ja som síce ešte len pár rokov riaditeľom a stále sa učím tým manažerským schopnostiam, ale jednu vec viem naisto. Citujem vás. Bola veľká spokojnosť s jeho prácou. To vám dávam aj za pravdu aj ja. Lebo ja v našej celej komisii nepoznám poslanca alebo neposlanca, ktorý by sa bol raz vyjadril škaredo, hanlivo alebo inak na prácu pána riaditeľa. Preto je na mieste otázka, ktorú ako riaditeľ, kvázi riaditeľ, keď vy ste riaditeľka mesta, kladiem. Čo ste urobili preto, aby tento človek neodišiel? Vy ste povedali, nikoho nemôžete nútiť. Beriem a rešpektujem, ale ja sa pýtam, čo ste urobili. Napríklad v ten deň, keď vám bola doručená žiadosť, napísali ste, zavolali ste, povedali ste, Slávko, nechaj si jeden deň, popremýšľaj o tom, no neši horúcou ihlou. Zavolali ste si jeho, pani vedúcu, do spoločnej kancelárie a povedali, ak jeden z problémov bol aj vzťah týchto dvoch ľudí, pracovno, právny a profesionálny vzťah, že či sa vedia stretnúť a porozprávať a viete, nikto nie je bez viny samozrejme, ale myslím si, že prísť od tak kvalitného človeka, ako je pán Poptrajanovský, je veľkou škodou. Ja mám svoj názor na niektoré výmeny pracovníkov v rámci aj úradu, aj týchto vecí, že či odborník nahradil odborníka, ale neprináleží mi teraz v tejto veci o tomto rozprávať a už vôbec nedehonestovať iných ľudí, ale viete, a musím to povedať, dokonca ozývajú sa hlasy, ktoré mi prichádzajú mailom od rôznych ľudí pracujúcich v sociálnej oblasti, že nielen zamestnanci, a toto je pozor, pani kolegovia a kolegyne, ale dokonca už aj klienti, niektorí zvažujú odchod z tohto zariadenia, ak odíde aj pán riaditeľ. Toto je pre mňa memento a gesto, že sú s touto prácou spokojní aj klienti a zamestnanci tohto zariadenia. Chcem povedať ešte jednu vec, a to úplne na záver. Všetko sa dá. To nie nadarmo sa hovorí, že kde je vôľa, je aj cesta, ale všetko je o komunikácii. Zbúchať jednoducho niekoho žiadosť o fázi o uvoľnenie, že tak, keď chceš, tak to je tvoje rozhodnutie, choď a o deň na to vraviť, ale jak my sme s tebou spokojní boli. Moja otázka znie, kto bude teraz od 1. februára viesť, kým nebude výberové konanie? A nemôžem sa ubrániť podozreniu. Dúfam, že to je len mylné, scestné a choré podozrenie, ktoré teraz mám, že to niektorým možno tu v tejto sále aj vyhovuje, že pán Poptrajanovský odchádza, lebo sa uvoľní miesto pre niekoho, kto to miesto možno hľadá a možno potrebuje. Pri všetkej úcte voči nasledujúcemu riaditeľovi alebo pani riaditeľke. Ja neviem, kto ňou bude. Neviem, kto bude vo výberovej komisii, no jedno viem teraz povedať so 100% istotou. Za rok môjho pôsobenia v Komisii sociálnej a bytovej som mal kontakt aj s pánom Poptrajanovským, aj pánom Dobrovičom a chcem povedať pred vami, pred všetkými a do budúcna, že ak majú byť iba osobnostné, nejaké možno ješitné alebo žabomyšie vojny dôvodom toho, aby mesto prichádzalo od takýchto kvalitných ľudí, akým pán riaditeľ nie bol, ale pre mňa stále je, bude to veľká škoda. Žiadam vás, pani primátorka, žiadam vás, pani vedúca, pani Humeníková, žiadam aj vás, pán Poptrajanovský, ak to vidíte, zvážte všetci traja, čo sa dá urobiť pre záchranu tohto človeka, lebo tento človek nie je mínusom v našom meste a v tomto zariadení už to bôž nie. Tento človek je plusom, je devízou a mínusom bude, ak tento človek odíde. Ďakujem pekne za vypočutie.